Viete, prečo deti nechodia do školských knižníc? Opýtali sme sa. Lebo nemajú tam dobré knihy na čítanie. Nemajú tam zaujímavé knižné tituly, ktoré by som od školskej knižnice síce neočakával, ale bol by som veľmi rád, keby tam boli. Je to veľmi malá miestnosť. Tá školská knižnica je otvorená, ak sa nemýlim, iba cez veľkú prestávku, takže tie otváracie hodiny mi tiež dosť vadia. Chodila som, ale je to tam veľmi také, že tam nepanuje ani dobrá atmosféra. Pozrime sa na túto tému bližšie. Väčšina školských knižníc žiaľ nemá prostriedky na to, aby mala pekné, moderné a aktuálne knihy pre všetky ročníky. Problém je aj s personálom a preto sú školské knižnice otvorené len pár hodín v týždni. Najväčší problém však je, že z 3052 škôl na Slovensku má knižnicu iba 1525, menej ako polovica. Predstavujeme vám Kubo Edu, školskú digitálnu knižnicu otvorenú non-stop, s nekonečným výberom kníh, ktoré stále pribúdajú. Deti si ju bez problémov odnesú domov v jednej ruke a hlavne ju môžu používať všetky deti na všetkých školách naraz. Ako sa Kubo Edu páči školám? Opýtali sme sa. Deťom sa to páčilo, lebo je to niečo, čo je pre nich ten kanál informačný, ten tok je dobrý, aj sú s tým spokojní. Hlavne tie deti, ktoré teda majú po nejaké technické zariadenia k dispozícii aj doma, tak tým sa to páčilo veľmi, tie boli také otvorené tomu, aby to prijali. Dobre. Pozitívna, pretože v dobe moderných technológií tie deti čím ďalej menej siahajú po tej klasickej knižke, takže toto je taký dobrý ekvivalent k tomu. Kubo Edu sa stal nielen súčasťou akoby domáceho čítania, ale evidujem, že na vyučovacích hodinách Kubo Edu fungoval cez interaktívne tabule, čiže deti videli ten text, videli, ako sa s ním dá pracovať a pomáhalo to učiteľovi upriamiť pozornosť detí na ten text a aj týmto spôsobom ich učiť s tým pracovať. Táto aplikácia je prehľadná, dá sa tam všetko ľahko vyhľadať. Nesmierne oceňujem, že tie knižky vyzerajú naozaj ako knižky, že sú tam ponechané tie ilustrácie, ktoré tam patria, že tie strany sa naozaj tvária ako strany knižky printovej, že tam nie je len to torzo toho textu, ako je v e-knihách pre dospelých, tam to nevidíme. A to naozaj je skvelé a skvelo fungovalo len v tých vyučovacích hodinách, keď to učitelia deťom ukazovali. Je tam bohatá zásobáreň, alebo teda viem, že sa nabaľuje a je to dostupné. Kdežto tie knižnice, či už školské alebo verejné, nie vždy majú ten dostatočný počet kníh danej publikácie pre celú triedu. Takže toto vidím ako veľké plus. Učitelia dostávajú prehľadné štatistiky o čítanosti a aktivite študentov. Majú k ním prístup aj rodičia z pohodlia svojich domovov. Kubo Edu používa už 119 škôl. Pridajte sa k nim aj vy. Do čítania.